Hey guys, tu je Matt Fox a opäť som tu a dneska to bude trošku videjko z iného súdku, lebo som sa rozhodol, že by mohlo byť vtipné, keby môj frajer komentuje alebo nekomentuje, ale skôr tak, že hodnotí outfity. Máme 6 tém, ktoré sme si pripravili a ja na tú tému vždycky zastavím outfit a on to hodnotí od 1 po 10. 1 je najhorší, 10 je najlepší a môj frajer sedí teraz se mnou, takže môžeš pozdraviť. Ahojte. A my sa ideme pustiť na to. Prvá téma je... Co bola prvá téma? Narodeniny. OK, ja sa nachádzam momentálne v mojej izbe a jedna vec, ktorú vám tu teraz poviem je to, že proste môj frajer netuší vôbec, že tie outfity, ktoré ja zostavím, nebudú proste normálne. Budú proste, že crazy. Ja som sa rozhodol, že prvý outfit spravíme úplne v pohode, aby si myslel, že to berem vážne, že to akože berem normálne. A ďalšie outfity trošku vypeckujeme. Môžeš. Narodeniny. Tak jak na moje. No? 8. Co tému chýba? Takže 8, áno? Druhý fit, ktorý idem spraviť, je pohreb. No, idem momentálne na outfit na pohreb a možno trošku porazí, ale tak whatever. No. Outfit na pohreb by byl. Môžeš. Bomby. Truchlím. No. Jdeš truchlý, no nejde z nikoho balí. Truchlím, nevidíš. 6. 6? Môžeš precítiť nápad. Náhodou, keby sú vdova, tak mi to uberá. No, podľa mňa, vdova jak vyšitá. OK, druhý outfit je rande. Môj outfit na rande. Môžeš. No, tak kdyby jsem šel na rande, tak se otočím a jdu zpátky. Proč? To je na to špatne. Koľko bodů? No, tak možná 2, 3. By ste takéhoto nechcel? Ne. Také jarné rande. Tak A to, co mám na zadu kočku. Štvrtá byla ešte pohovor a party. Tak ideme na pohovor, lidičky. Je známe, že na pohovory musíte urobiť co? Dobrý prvý dojem, lebo prvý dojem odohrá vaše další súžití. A keďže pohovor je seriózny, bereme to seriózne a proto máme toto. Môžeš. Mám tu riflovú sukňu, aby to bylo seriózne. Tak na pohovor šlapky do bordelu, jo. Nevidíš môj kožušinový klobúk a moje vlasy, ja som Cruella. Tak 3 mi. Ok. Toto je party? Teď bude 5. Party, a co tam ešte ostalo? Do města. Áno. Tak ideme na party. Tak, outfit na party. Môžeš. A to jdeš na jakou party. Na opek. Do Tater nevidíš moju čepicu? Ja som zdená studenková z toho. Sladké mámení. Tak to niekomu na lyžách. Koľko? Tak 5. Tak ideme spolu do mesta. Outfit do mesta, lebo nechceme zbudzovať príliš veľkú pozornosť na nás, že jo? Tak proto niečo ľahké, minimalistické. Môžeš. Jdeš kam? Do Teska. Pro rohlíky. Takže vypadáš jak stará Bo kvôli mojej... peťácká. -1. Proč? Protože je to hrozné. Vypadáš jak feťák. OK, takže outfit -1. My dúfam, že sa vám toto video ľúbilo.
Nezapomeňte mě sledovat, lebo tu budem přidávat další Myslím kraviny. si, že do města takto. Tak se mějte, ahojte, loučím se s váma a čusík, busík.